No, tak to budem rád, to si píšam. Martin? Oci, ty tu čo robíš, to je Edová izba. Naozaj? Veď ja som si asi pomýlil dvere. Aby si si nemyslel, otec, že som tu snoril alebo niečo také. Nie, nie, ja som... hľadal som tú knihu o víne, čo si čítal. A zaujal ma tento časopis. Myslíš tú knihu, čo som čítal pred 100 rokmi? Vidíš? To bolo tak dávno. To ja sa musím ešte pozrieť dole, do knižnice. Martinko, si v poriadku? Áno, jasné, že som. Edo, poď. Idem ti nakresliť toho slona. No, dobre. Tak mi nakresli teda toho slona. Otec, potom na pozajtra si nerob program, dobre? A prečo? Mám tam len niečo, s čím potrebujem pomôcť. Ale nebudeme to teraz rozoberať. Teraz si kľudne kreslite slona. Toto si požičiam. Si tu varí obed. Robím si šejk, bol som behať. No, v poslednej dobe v tejto domácnosti každý sa niekam ponáhľa. Všetci niekam bežia. A čo ti poviem? Hektická doba. Každý máme svoje povinnosti. Hlavne pozajtra však. Čo je pozajtra? To by si ty mal vedieť. Pozajtra sa rozvádzam. A potom tam mám nejaké povinnosti. A dúfam, že si si neurobil žiaden program. Nie. Dobre. Dobre, lebo by som bol rád, keby si mi pomohol. A s čím by som ti pomohol? S tými povinnosťami? To je taká maličkosť. Martinko, nerob zo mňa babca. Akého blbca? Veľmi dobre viem, že chystáte svadbu. Zasneš, ja ťa zabalím, čo skrývaš, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine mne.